Krásny dobrý deň. Dobrý deň. My už sme úplne od rana vo šungu maliarskom. Teraz mi Stelinka maluje čo? Duhu. A tam na tom hornom papieriku je kto? Ty. A koho mám v brúšku? Ja. Teba. Pozrite na tú nádheru. To je mami a tu má Stelinku v brúšku. Čo sa to tu deje? Svetluška sa ponúkla, že si poumýva po sebe, lebo tu máme všelijaké takéto frkance. Čo to telo nejde? No tak asi je prisnutá. No a ešte aj sofa nám skočila do obrázku a celé to tu rozniesla po podlahe. Priatelia, tak idem vám ukázať výsledok dnešného tvorenia. Vidíte, že tu je to hromada celá. Steli má také, že... A dnes ideme robiť make-up a... Koláče. Áno, aké koláče? Mrkváče. A aký make-up ideme robiť? Kto bude koho malovať? Ja. Ty koho? Teba. Mňa? Tak ako keď si bola malinka? Aha. Ideme sa pozrieť na Stelinkin pokrok. Ideme na to, počkaj, len chcem ešte k tomuto povedať. Že ona má také, že buď nemaluje vôbec, alebo keď už tak sa do toho tak pustí s takou vervou, že koniec sveta. A že nie jeden obrázok, ale ako tu vidíte, asi 8. Joj, no. Ja neviem niečo rozprávať. Že ten bajko sa bol Pikachu. Pikachu. Dneska spoznala, čo znamená Pikachu, takže tak. Sofina nám strašne lezie v posledné dni na nervy, lebo je hrozne otravná. Je žltý, áno. Otravnejšia než obyčajne. A viac krádne než obyčajne. Zlodejka jedna. Aj ty máš knihu. Počkaj, len chcem povedať, vidíte, je tu blázniec totálny. Nemám vám ani ako kedy povedať. Musím povedať, že toto, čo Stelinka nakreslila, túto trilógiu zase, je úplne skvelá, pretože tuto je, to som vám už hovorila, maminka a mám v brúšku Stelinku, tamto zlaté. Sofia. Potom toto tu je krásna, nádherná dúha. A ja som ani nečakala, že ona tam nakreslí normálne takéhoto malého tvorčeka krásneho. No, takú dušičku. To bolo roztrhané a to Stelinka teraz pred chvíľou povedal, že to je nejaká babka. Ale malo to byť pôvodne, že dáminko. Takže takto to pôvodne vyzeralo. Mne to teraz pripomína sliepku. Tak neviem. Sliepku. Trošku mi to pripomína sliepku. Tu má taký chvostík. Tu má ten na hlavičke. Tu má zobáčik a to je telo. No to som ja krásavica, že? To včera ste povedali. To je mama krásavica tam vedľa. Lucy Bosorka, dobre, tam hore. Je Snehulienka. Snehulienka, ukážeme. Tak toto vyzerá, to je Snehulienka so zlatými vlasmi. Ona. A toto môžem povedať, kto je toto? Áno. Alebo povieš to ty? To som ja. To je Stelinka. Usmiatá, krásna. Ideme teraz natáčať to video, kde ma Steli bude malovať. Som na to veľmi zvedavá, ako to dopadne. Ja si myslím, že to bude super, pretože my sme to už raz točili, keď bola úplne malinká. A bola to zábava a bude super si to tak porovnať, že ako sa to dieťatko mení, aj tie jeho zručnosti. A ešte som vám chcela povedať dve veci, že sa mi podarilo konečne si predĺžiť reťazku, lebo ak si pamätáte, Marek mi ju bral do jedného zlatníctva. Ja som ho tam teda vyslala, nie že by on išiel zo svojej vlastnej vôle. Ale ja som ho tam vyslala a povedali, že oni tam striebro nerobia, takže úplne zle. Tak teda hovorím, že si kúpim aspoň takú predĺžujúcu reťazku, ale všetky boli strašne krátučké, mali len nejakých 6 cm alebo tak, proste málo. Tak som spravila to, že som si tam normálne dala zo starej reťazky, som si tam pricvakla z jednej strany a tu z druhej strany. Nevyzerá to úplne dobre, hej, ale v podstate to mám vzadu za vlasmi, takže to není tak moc vidno. A mám to takto dlhé, ako som to chcela. Možno sa to zdá byť až príliš dlhé, ale to preto, lebo teraz mám takýto výstrih. Ale keď mám normálne klasické triko, tak je to super. Neznášam reťazky, ktoré sú takto ku krku. To božne nejaké tie čokre a podobne, pretože ja nemôžem mať nič obopnuté na krku, mňa to strašne znervozňuje. Takže ja som úplne spokojná, že to mám teraz takto. Je to inak... Mama, slíbalo sa mi, že sme boli do webce, že sme sa prevenili do webce.
Že sme boli Websterovci? To sa ti snívalo? Wow, teda tí Websterovci ju nejak chytili, musím povedať. Je to inak teda reťazka, neviem, či sa zaostrí, asi nie. Tu je, je to reťazka s mojím menom, dostala som ju strašne dávno, to sú už roky proste. Stále ju mám a chcela som ju veľmi nosiť, ale nedalo sa, lebo mala som to fakt túto pri krku. Vždy, keď dostanem nejakú reťazku, iba raz v živote som dostala takú, že naozaj dlhú. A tu mi Stelinka stratila. Yes, keď bola bábetko. Áno, ty. Aj môj prsten s menami mi stratila. Takže budem musieť zase asi napísať Ježiškovi. Len dúfam, že to zase nepokašle tak ako minulý rok, ak si pamätáte. No, každopádne, ideme sa do toho pustiť. Za to, co som rada, dneska sme doma, pretože ako počujete, tak dieťa kašle, soplí. Musíme to nejako zo seba dostať von. Tak teda mám ja. To ešte neprezraduj, to až zajtra, to až zajtra. Musíme to nejako vyležať, dúfam, že sa nám to podarí, no. Som z toho nešťastná, že sme zase tu zatvorení, aj baba Marta, že príde, a hovorím, radšej nechod, lebo ešte to chytíš a bude zase zle, takže radšej nech to teda mala Vito a potom pôjdeme do sveta zase. Čo sa teraz stalo? Čo sa... Môžete ukázať tati. Jaj, tati, ja mu ukážem fotku. Joj, tak to ja som nevedela, že tak si to myslela, to je sklamanie. Joj, ona chcela, aby som sa ukázala tatinovi a ja už som si to rozmazala, vymazala. Priatelia, bolo to veľmi, veľmi super. Akože som bola dosť prekvapená, jak jej to išlo. Ja sa snažím dať si to zo seba dole. A ideme sa pustiť na tie mrkvače. Toto video dúfam, že uvidíte čo najskôr u mňa na kanáli Andrejka Kvietková, pretože by sme ho chceli znovu trošku oživiť. Teraz pomerne dlho spal. A mám tam predpripravených viacej vecí, už predtočených, len ešte sme to tam nedali, lebo nám chýbalo také intro malé. A na začiatok toho vlogu, videa, už som celá popletená. Takže ja dúfam, že to tam teraz postupne popodávame. Marek slúbil, že sa tomu bude teraz tiež viacej venovať, takže dúfam, že to bude na poriadku. Steli, to je veľa! To je veľa na jeden koláčik. Musíš toho odobrať a dať aj na ten druhý, dobre? Bo to je na jeden koláčik moc. No, tak, super. Robíme mrkvačiky. Veľmi sa na nich už tešíme. To bude naša večera? Áno, dobre. Ďakujem. Moc ťažké. No, servus! Ahojko. Netvár sa, že ti nič nenike, dobre, viem, že je. Ale len trošku sa cítim unavený a mám sopel celý deň, nič mi není iné. Ja nechápem, čo vy dvaja tento rok vystrájate. To preto, lebo nás držali proste v rúškovej sterilite a teraz kdokoľvek proste sa objaví niekde nejaký vírus, tak hneď je človek z toho mimo. Čiže ja som nebol vo svojom živote nikdy 4-krát za rok zanadchovaný. A tento rok, čo sa deje, to už je, neakceptovateľné. Neakceptovateľné. Nenosím ja rúško, lebo to len človeku zhoršuje zdravie. Nie, naopak, nechráni ma to, naopak, zhoršuje mi to zdravie. Sami to môžete vidieť. Ach. Už dlhšiu dobu mám na jazyku jeden vtip, ktorý vám chcem povedať, priatelia. Áno, je trápny, áno, je suchý, áno, nie je to možno ani vtip. Ale mne sa to veľmi páčilo a ja som sa tom pousmial, tak myslím, že Ňufi má tiež nastražené uši, aby sa mohla zatváriť, že ty si úplný chuju. Takže poďme na to. Ono je to trošku staršieho dáta, ale je to smiešne. Takže... Už teraz sa mám. Takže priatelia, pripravte sa, dávam vám tú otázku. Viete, akú mailovú adresu má maďarská sova? Hu? Hu? Toto som si ja zobrala do života. Hu? Zavinač hu? Bodka hu?
Odpoveď, ktorú hľadáte, je áno, je trošku jednoduchší. Ale my si ho aj tak nechávame, lebo je zlatý. No. Takže neviem, či to je od výroby, jednoduchší od výroby, ale ja si myslím, že to je tým pádom. Je to tým pádom. Keď som bol prvák, padol som na temeno hlavy silno, všetko sa mi zatmelo, učiteľky ma tam nechali na pospas osudu, proste nezobrali ma na vyšetrenie, odvtedy som idiot. A potom zatmení, zostalo už iba zatmené. No, a máme to doteraz. Áno? A ja keď som si toto našla, tak bolo to pekné, milé a tak. A viete, v tom opare zamilovanosti nehľadíte úplne na tieto veci. Potom postupne, časom sa to trošku začne objavovať, ukazovať a potom až po nejakých 2-3 rokoch, keď už bola moja trpezlivosť na hrane, tak som sa ho opýtala, že či teda je od výroby tak hlupý, alebo kde nastala chyba. A vtedy mi povedal túto príhodu, takže predpokladáme takto domácky, že to je asi odvtedy. Či? Je to odvtedy.